sobotu 11. marca odohrali muži basketbalového klubu domáci zápas proti Považskej Bystrici. V prvej lige mužov v skupine o 6. až 9. miesto sú družstva veľmi vyrovnané a podľa toho vyzerajú aj víkendové zápasy žiarskych basketbalistov. V sobotnejšom zápase začali lepšie žiarskí muži. Dobre bránili a sami dokázali skórovať. Prvú štvrtinu vyhrali 26-10. Aj v druhej štvrtine pokračovali v dobrom výkone a navyšovali svoj náskok. Druhú štvrtinu vyhrali Žiarčania 25-10. Na polčasovú prestávku šli s 31-bodovým náskokom 51-20. Zdalo sa, že je zápas rozhodnutý, ale v druhom polčase začalo lepšie družstvo IMC Slovakia Považská Bystrica. Pomaly začali ukrajovať z náskoku domácich a tretiu štvrtinu vyhrali 23-15. Po troch štvrtinách bol stav 66-43. V poslednej štvrtine si domáci už udržali svoje vedenie. Štvrtina skončila nerozhodne 15-15 a celý zápas vyhral Žiar o 23 bodov 81-58. Pre nás to bol zápas dvoch rozdielných polčasov. V prvom polčase sme boli veľmi, veľmi bojazliví, zlaknutí, nedisciplinovaní. Vôbec sme nehrali to, čo sme si povedali, a to skóre a ten prejav na ihrisku bol toho dôsledkom. V druhom polčase sme sa osmelili, padli nám aj nejaké koše, čo nám troška dodalo sebavedomia. A už to troška ináč aj vyzeralo z našej strany, že už to bol basketbal. Takže tak, prvý polčas veľmi zlý a druhý polčas celkom spokojnosť. Myslím si, že dnešný zápas sa rozhodol v prvom polčase, kde sme podali veľmi dobrý výkon, hlavne v obrane. Supera sme nepustili cez 20 bodov, urobili sme si 30-bodový náskok. Škoda, že v druhom polčase sme nepokračovali v takom výkone, ale nevadí, to tak už býva. Troška sme sa nehali znovu uspať a už bol taký ten basketbal pochodový, lebo v prvom polčase sme držali celku slušné tempo hry a to nám vyhovovalo a tým pádom my sa dostávali po dobrých obranných zákrokoch do ľahkých košov aj spod koša. Hrali sme organizovaný basketbal, organizovanú hru. Znovu sme sa z toho dostali do dobrých streleckých pozícií a tie sme premieniali. Takže ako som povedal, rozhodol prvý polčas, v druhom polčase v podstate sa zápas dohrávam a som rád, že dostali znovu šancu aj mladí chlapci, ktorí chodia trénovať a zahrali si, a myslím, že bol celkom dobrý basketbal dneska.